Ahojte Soul Family, ako sa máte? Vítam vás tu pri tomto nedeľnom čítaní. Dnes máme už druhú adventnú nedeľu, ktorá je zameraná na mier. Jej témou je mier, alebo teda pokoj. Pokoj v nás, v našich dušiach, v našich životoch, ako aj mier svetový, ktorý si určite všetci veľmi želáme a za chvíľu tu spoločne zapálime túto druhú adventnú sviečku, pretože verím tomu, že keď sa spoja energie a modlia sa, alebo teda vizualizujú si ten mier a pokoj, pohodu, tak v našich srdciach, v našich životoch, ako aj celosvetový, že určite to má oveľa väčšiu silu. Takže môžete sa pridať, tí, ktorých vás to ťahá. Takisto vy, čo ma už sledujete dlhšie, viete, že ja sa zameriavam viac na channeling správ od konkrétne najviac kristickej rodiny, ktorú tu cítim posledné týždne veľmi silno, ako každý rok. A prichádza mi tu téma, sú so mnou celý deň a ako som sa nalaďovala na energie. Ide mi tu naozaj táto téma mieru, pokoja, ktorý môžeme dosiahnuť vo svojich životoch v sebe cez to, keď ide mi tu téma, neviem ešte ako to nazvem, ale čo mám pochopiť na to, aby som sa v nejakej životnej oblasti posunula ďalej. A to mi prinesie ten pokoj, spokojnosť do života. Takže toto mi tu ide. Naozaj cítim, že stále je tu ten vplyv na kolektívne energie, na nás všetkých, čo sa týka astrologických vplyvov. Vidím to na základe vašich mailov, ktoré mi posielate, čo sa týka osobných čítaní a tak ďalej. Takže naozaj sú tu veľmi silné energie, čo sa týka momentálne prehodnocovania, keďže je ten retrográdny Merkúr, prehodnocovania, vyjasňovania si záležitostí, ako sa posunúť ďalej, prečo sa čo nehýbe, rozmyslenia si ďalších krokov a bude to do 15. decembra cca tieto energie. Samozrejme, každý to môže mať aj individuálne, ale toto je to, čo v kolektíve momentálne prevláda. Takže keďže verím tomu, že na mojom kanáli ste ľudia, ktorí vedia, že sme zodpovední za to, čo si vo svojom živote tvoríme, je veľmi dôležité pochopiť, čo nám jednotlivé tie lekcie životné chceli dať, čo nám chceli povedať a čo máme pochopiť teraz na to, aby sme si vytvorili, aby sme sa posunuli v nejakej oblasti, ktorá nás už možno dlhšie trápi, dopredu. Hej? Čo je to, čo nevidíme, ale čo je to, čo z tejto nejakej lekcie máme pochopiť na to, aby sme sa posunuli dopredu. Volá sa to práca na sebe, hej. Takže ja verím tomu, že ako vás poznám, aj podľa komentárov, aj podľa toho, kto mi píše ohľadom osobných čítaní, viem, že väčšina z vás sú ľudia, ktorí naozaj tú zodpovednosť za svoje životy berú do svojich rúk, takže dnes sa pozrieme na toto. Teším sa na to. Tí, ktorí sa chcete zapísať do členstva, tu na YouTube je to možné, stojí to 2,99 mesačne, dá sa odhlásiť kedykoľvek a dostanete sa tam cez hlavnú stránku na YouTube, kde je tlačítko modrým pridať sa a máte zároveň 10% zľavu na čítania so mnou. Čo sa týka osobných čítaní, budem ich robiť počas celých sviatkov, tak to mi to tu ide, v tie hlavné dni nie, ale jednoducho počas decembra, do konca decembra aj začiatkom januára určite budem robiť tento rok tie osobné čítania, takže kľudne sa môžete nahlasovať. OK, takže poďme na to, poďme sa spolu, tí čo chcete, sústrediť teraz na zapálenie tej druhej adventnej sviečočky pre pokoj, mier v nás, v našich dušiach, v našich životoch, špeciálne v oblastiach, v častiach nášho života, ktoré to potrebujú, ako aj pre svetový mier, pokoj na zemi. Takže môžete sa so mnou takto napojiť. Môžete si to nacítiť.
Môžete si ten pokoj predstaviť v sebe, vo svojich vzťahoch. To, že máte pokoj v nejakej oblasti života, ktorá vás trápi. A takisto vo svete pre všetkých ľudí tejto zeme. Zvlášť tam, kde to potrebujú. Tak, ďakujem, lebo je to tak. Zapálime tú svietičku. Tak, a môžeme ísť na to. Takže, máme tu dnes 3 skupinky. Skupinka číslo 1, 2, 3. Takže ja to aj priblížim. Skupinka číslo 1, tu máte túto kartičku a tohto motýlika. Symboly vám vyťahnem neskôr, potom máte schovaté karty, ako vždy. Skupinka číslo 2, tu máte túto kartičku a tohto motýlika. A skupinka číslo 3, táto kartička a tento motýlik. Tak, nechám vám nejaký čas na vybratie. Toto čítanie je takisto časovo nezávislé pre tých, čo ho pozeráte neskôr, hocikedy v čase. Ak cítite volanie ku viacerým, môžete si ho pozrieť takisto, keďže môžu tam byť správy aj pre vás. A vidíme sa už vo vašom čítaní. Ahojte. OK, tak vítam tu už skupinku číslo 1. Ahojte. Tak, poďme sa pozrieť na to, čo máte pochopiť na to, alebo čo môžete urobiť preto, aby ste sa v nejakej vašej životnej situácii alebo oblasti posunuli dopredu. Máme tu dnes znova kristickú rodinu. Takže, vy ste si vybrali aj tak v súlade s témou túto kartičku, ktorá hovorí o tom, aby ste objali energiu mieru. Takže je to veľmi výstižné. Pozrieme sa na ďalšie karty, ktoré tam máte. Takže je tu Hilarion, univerzálna pravda. A vybrala som vám aj v každej skupinke takto 3 kartičky zo symbolonu, ktoré sú veľmi dobré na takéto uvedomovanie si dosť hlbokých záležitostí, čo je potrebné, keď sa chceme v živote v nejakej oblasti posunúť dopredu. Takže, máte tu takéhoto kráľa. Dáme si sem symboly, skupinka číslo 1. Ešte mi tu idú symboly. OK. Takže máte tu čerešne, notu, ružičku a toto vyzerá ako také lízatko, ale uvidíme. Mne tu ide skupinka číslo 1, že takto hneď z úvodu, že je tu niečo, s čím vy tu hráte ako keby nejakú rolu. Hráte tu nejakú rolu v tom živote, alebo hrali ste v minulosti doteraz, ktorá už ktorá nebola v súlade s vašou pravdou, s tým, kto vy v skutočnosti ste. Niečo tu bolo, čo nebolo s vami v súlade. Mohla to byť práca, ktorú vykonávate, ktorá není v súlade s vami.
Mohla to byť rola, ktorú hráte v spoločnosti alebo pred partnerom, alebo aby ste sa niekomu možno zapáčili, alebo nemusí to byť ani kvôli tomu, aby ste sa zapáčili, ale myslíte si možno, že inak to nejde. Mi tu ide tejto roli, to je to, čo si momentálne uvedomujete. Táto karta je kartou už v minulosti. Toto je to, čo odchádza. To je to, čo si máte uvedomiť. Niečo, čo hrali ste tu jednoducho, boli ste niekým v nejakej oblasti vášho života, čo nemalo s vami moc toho spoločného. Vy ste, to čo vám sa snaží povedať vaša duša, je, že vy ste niekto iný v skutočnosti. A toto je to, čo sa prináša tu do súladu. A momentálne to, čo vám to môže spôsobovať, je, že sa môžete nachádzať v takom medzipriestore medzi tou minulosťou a tou budúcnosťou. Môžete sa cítiť, že na jednej strane sú tu ešte veci z minulosti, ktoré vás ovplyvňujú a ktoré mi tu ide, ale že ovplyvňujú vás pretože tu ešte niečo máte pochopiť a sa naučiť. Táto karta hovorí o učiteľovi a žiakovi. Ide mi tu, že vy ste na jednej strane ten učiteľ a na druhej strane ste aj ten žiak. Všetci sme. Hej? Všetci máme v sebe aj žiaka, aj učiteľa. A momentálne vy sa lúčite s tou minulosťou, ktorá vás doviedla k tomu, prečo ste túto rolu robili. Je tam to uvedomovanie si toho a zároveň tou budúcnosťou, teda tým novým. To znamená, čo bude v súlade s kým vy naozaj ste. Niečo sa tu dostáva do súladu. Ešte sa na to pozrieme aj tarotovými kartami. A je možné, že vy si tu uvedomujete nejaké situácie z minulosti, ktoré vás ovplyvnili negatívne a kvôli ktorým sa cítite byť možno trošku v roli obete, že ste túto rolu, ktorá je nepravdivá, falošná, museli z nejakého dôvodu v tom živote hrať. Všetci hráme niekedy túto hru, kedy nie sme sami s sebou alebo nie sme v súlade, pretože zároveň je to aj proces hľadania seba samého a toho, čo nás v tom živote ovplyvnilo, aby sme neboli celkom sami sebou. Každopádne toto vás dovedie, skupinka číslo 1, do oveľa väčšieho užívania si života, väčšej radosti, cítim tu aj uznanie toho, kto ste okolím, čo nemyslím to v zmysle pýcha, alebo toto je to, čo od toho očakávam, hľadám, ale takéto ozajstné uvedomenie si ľudí vo vašom okolí o tom, kto vy v skutočnosti ste a ocenenie vašich kvalít. Ja tu hodím aj tie astrologické kocky ešte. Takže pre skupinku číslo 1 Spirit Peace. OK. Takže máme tu znamenie Panny. Máme tu 8. dom. Toto sa môže týkať aj financií u niekoho alebo moci. A máme tu Pluto. Môže tu niekoho ovplyvňovať to, že to Pluto prešlo do Vodnára. Išlo mi to aj spraviť video na toto Pluto vo Vodnárovi, ako vás to ovplyvňuje, pretože to je niečo, čo bude trvať ďalších 20 rokov. A sú to veľmi silné energie. Pluto aj Urán, ktorý ovplyvňuje vlastne Vodnára, sú veľmi silné energie. Takže môže sa toto týkať vašej práce, naozaj vášho povolania s tou pannou a niečo v súvislosti môže to byť s peniazmi alebo s energiou. Do čoho vkladáte vaše peniaze, vašu energiu, čas a tak ďalej. Hej? A je to aj zároveň, môže to byť aj nejaká karma. OK, poďme sa pozrieť ďalej.
Takže máme si tu toto. Čo tu ešte máme vedieť, Spirit, pre skupinku číslo 1? Ešte nejaké informácie. Uvedom si svoju hodnotu. Svoju hodnotu. Je možné, že sa tu na niekoho hneváte kvôli tomu, že ste sa do tejto situácie dostali nejakým spôsobom, alebo ste investovali tie peniaze alebo energiu do nejakých situácií, ktoré za to nestáli, a súvisí to, ale to, kam tú energiu ste investovali, s tou rolou, ktorú ste vy hrali. Môže to byť, že ste investovali možno celý život, alebo proste nejaké obdobie vášho života do práce, ktorá vás v skutočnosti nenaplňala, alebo nebola v súlade s vami, alebo nech je to hocičo, hej, do tej roli. Že ste to investovali do tej roli, nech je to už čokoľvek, ktorá nebola v súlade s vami, a to vám prinášalo nejaké udalosti, ktoré neboli pre vás uspokojivé. Musí tu nastať, mi tu ide naozaj ten mier, čo vy tu robíte v prvej skupinke, je zmieriť sa sám so sebou, prijať sa taký, aký som, a vtedy sa dostanem vlastne do toho mieru. Mohli ste tu zažívať šikanu, agresivitu v minulosti ľudí, a to vám spôsobilo to, že ste mali v živote ten pocit, že si nezaslúžite niečo, keď vy budete sami sebou. Pre každého to môže byť niečo iné. A toto je tá pravda, ktorá sa momentálne odhaľuje, že nie. Ty taký, ako v skutočnosti si zaslúžiš, si hodný toho, o čo ty žiadaš, respektíve oveľa viac počujem. Ver vo svoje dobré šťastie, hej? To znamená, že ty môžeš mať v živote šťastie, že sa ti môže dariť. OK. Ja sa pozrieť ešte cez toto. Dáme si tu takto z viacerých kariet dnes, mi to tu ide. Perception, vnímanie. Ako vás vnímala spoločnosť? Vy ste tu hrali v spoločnosti pred ľuďmi nejakú rolu. A je tu nejaká zmena, čo sa týka toho. Naozaj sa to môže týkať práce u mnohých z vás. Toho, čo ste si vy zaumienili, že v živote budete robiť. Je tam ten severný úzol. A bolo tam to také prílišné prispôsobovanie sa niekomu, niečomu zvonka. Na základe omylného myslenia si, že keď vy budete sám sebou, že nebudete mať úspech, mi tu ide. Ako hlavné presvedčenie, na ktorom treba pracovať. Pretože to, čo je vašim osudom, pretože ste si to naplánovali ako dušička pred narodením sa na tento svet, je zároveň vašou vášňou. Preto tu máte tu čerešne, máte tu hudbu, naozaj niekto sa tu môže venovať hudbe, nejakému umeniu. Možno ste si mysleli, že keď budete umelcom, že na tom sa nedá zarobiť peniažky alebo niečo podobné. Že sú tam možno nejaké tie negatívne presvedčenia, ktoré vás oddiaľovali od toho byť sám sebou aj v tejto oblasti. Samozrejme je lepšie sa na tieto situácie naozaj pozrieť cez osobné čítania, ak je to nejaké dôležité rozhodnutie, čo sa týka práce alebo toho, či sa dajú tieto vaše schopnosti využiť aj v tomto zmysle, aby tam bola tá finančná výmena energií. Je na to čítanie Zámer duše, ktoré robím, ktoré trvá až 1,5 hodiny, kde sa pozeráme na to, ako vaša dušička bola stvorená. Aké kvality Boha predstavuje, čo je úplne nádherné, ako keď sa zrodí tá Božia iskra ešte predtým, než sa niekde vo fyzickom svete narodí. Čo obsahuje, aké má tie kvality a ako sa tieto kvality, talenty dajú využívať nielen vo vašom osobnom živote, ale aj pre iných, aké zamestnania, či teda je tam možná tá finančný zárobok, ako na to, aby to tak bolo.
a vo všeobecnosti, kde sa nachádzate v tomto živote, z toho, čo bol ten váš plán duše na tento život a rady ako ďalej. Hej? Takže o takéto niečo ide naozaj v tejto skupinke. Poďme sa pozrieť ešte s týmito astrokartami, ktoré sú ako keby aj takými zdravotnými kartami zároveň, ale to nevadí, lebo to obsahuje dôležité odhalenie nejakých blokov, ktoré nás v tomto mohli blokovať. Vaječníky. Vaječníky, to je jedno, či ste muž alebo žena, ide tu o odhalenie nejakého vnútorného problému, ktorý vás blokoval v tomto. Maternica, wow. Takže druhá čakra tvorivosť, užívanie si života, sexualita takisto, tvorivosť, tvorenie hudby, umenia, ale sú to zároveň aj vzťahy s ľuďmi, hej? Niečo tu mohlo byť, čo ste zažívali v tých vzťahoch s ľuďmi, čo vám aj tú čakru, mi tu ide, možno zablokovalo. A je tu koža. Dobre, pozrieme sa na to, aké sú tu teda, na čo vy môžete v sebe pohnúť, na to, aby sa vám táto oblasť, nech je to pre vás čokoľvek pohla. Potom ešte teda pôjdeme na ten tarot na chvíľku. Takže vaječníky. Koža je 13, 28. OK. Takže vaječníky, hoci si vo vnútri plná ohňa, navonok sa tváriš, ako keby si bola bez citov. Ubližuješ si, ak sa obávaš prejaviť svoje city, alebo ak sa za ne hanbíš. Hraným chladom si nezískaš vážnosť ani uznanie, buď navonok rovnaká ako vo vnútri. Celá sa rozžiariš a dáš do poriadku nielen svoje vaječníky, ale aj osobné problémy v tvojom živote. Joj, a toto mi tu išlo, skupinka číslo 1, ja som to zabudla povedať v tom úvode. Ide mi tu odvtedy, ako som urobila to video solárna žena alebo slnečná žena, a toto sa netýka ale len žien, ale všeobecnej nejakej aktivácie ohňa. Je to niečo, ako mi tu prichádza očistný oheň až duše, by som povedala. Začalo sa to cca vtedy, keď sa začalo obdobie strelca, čo je oheň, čo predstavuje oheň. Jeho element je oheň teda. Ale je to, cítim taký očistný oheň. Takže presne to tu hovorí. Vo vnútri si plná ohňa a navonok sa tváriš, ako keby si bola bez citov. To môže znamenať aj to, že vy máte veľmi veľa tej tvorivej energie vo vnútri. Sexuálnej, alebo teda takej tej živej, detskej, hravej, tvorivej energie vo vnútri, ale možno sa tvárite ako tento kráľ. Seriózne, prísne, vážne, alebo robíte v práci, v ktorej sa musíte takto tváriť, alebo v nejakom vzťahu a niečo, kde sa nemôžete prejaviť proste v tomto kreatívnom tvorivom zmysle. Hej? Takže to, k čomu vás to volá, je toto. A je tam aj maternica. Pozrieme si aj maternicu. Koža. Ešte tu mám. No. 13 až 14. Super. Tak. Koža. Čo si ťa veľmi trápi, nie si schopná sa s tým vyrovnať, nedokážeš to v sebe spracovať jednoducho, nevieš to prirodzene stráviť, tak ti to musí vychádzať cez kožu. Možno ťa niekto alebo niečo rozčuľuje a provokuje natoľko, a toto som tu cítila, že je to tu rozčuľovanie. Možno ťa niekto alebo niečo rozčuľuje a provokuje natoľko, až si na to vypestoval alergiu. Uváž však, či by namiesto rozčuľovania sa nebolo prospešnejšie zamyslieť sa nad tým, čo ťa má táto osoba alebo situácia naučiť. Ak s niečím alebo niekým nesúhlasíš, potlačená agresivita sa na tvojej koži prejaví v podobe ekzému, červených fľakov či výrážok. Ak sa ľutuješ,
fľaky či vyrážky na tvojej koži sú biele. Na fyzickej úrovni pomáha biela a zelená farba, nechtík lekársky, žihľava, kúpel v morskej vode alebo vo vode s prídavkom morskej soli. Schopnosť prijať svojich blízkych takých, ako sú a nesnažiť sa ich meniť. Som otvorený a preto sa cítim dobre vo svojej koži. Hej, tá koža je vlastne bariéra medzi nami a tým vonkajším svetom. Takže tam, ak je nejaká alergia, alebo teda vnútorná, voči nejakým veciam, situáciám, ľuďom v našom živote, tak sa to môže prejavovať proste takto. A maternica. Chýba ti radosť zo života. Nie si šťastný, šťastná, lebo stále očakávaš, že ťa šťastnou urobí niekto iný. Ale veď, že pokiaľ prameň radosti a šťastia neobjavíš sama v sebe, nik a nič ti nepriniesie tú skutočnú radosť ani práve šťastie. Čo najskôr začni byť tvorivá, hriavá, kreatívna a šťastie a radosť sa ti otvoria aj same. A to je ten 5. dom, passion, vášeň. Je tu veľa toho ohňa, búreného, nevyjadreného, tvorivosti, radosti. Presne, tá druhá čakra je o radosti, slastiach života. Na fyzickej úrovni pomáha rúžová farba a mrkvová šťava. Do rovnováhy treba dať materinskú lásku. Liečivá mantra, som vo svojom tele spokojná a šťastná. Takže toto naozaj sú ženské témy, ktoré môžu mať čo dočinenia s tvojou zo strany mamy, z línie matky. Niečo rodinné tam môže byť, zdedené alebo nejaké takéto záležitosti. Mohla byť vo vašom rode zablokovaná tvorivosť nejakým spôsobom alebo vzťahy s tým okolím. Mi tu ide pocit, že sa musím chrániť, agresivita. Není tu spracované nejaké správanie agresívne. Mi tu ide od iných ľudí. A pocit, že musím teda... Je to ako keby pocit, že sa musíte strážiť, dávať pozor, aby ste boli v bezpečí. Ide mi tu niečo s bezpečím a tým sebavyjadrením. No poďme sa na to pozrieť ešte teda tým tarotom. Ale veľmi, veľmi zaujímavé čítanie. Wow, ok. Tak, dajte vedieť potom do komentov, skupinka číslo 1. Ja sa na to pozriem skôr tak jednoducho dneska. Raise the program spirit, please raise the program. A je tu to eso holí, ten oheň. Presne tá iskra tej vašej duše. OK. Sú tu nejaké nesplnené sny, ktoré sú ako keby príčinou za týmto všetkým. Nesplnené sny. Vy sa to snažíte sa postaviť voči týmto situáciám, kedy sa vám to je možné, že si tam blokujete ten vnútorný oheň, tú tvorivosť, pretože už neveríte, že by sa vám tieto sny mohli zmanifestovať. Idete skôr... Sú tu ale nejaké predošlé sklamania mi ide a že vy ste si ten rol, ktorý ste si vytvorili, je, že ste išli viac do hlavy, do logiky, do rozumu, ako počúvať ten vnútorný oheň, tú vašu iskru tej vašej duše.
byť pre niečo zapálený, niečo, aby vám robilo radosť. Považujete to, mi tu ide zhora za bezpečnejšie ísť do tej hlavy, ísť do toho rozumu. Je tu potrebný balans, nájsť balans, rovnováhu, miernosť. Je tu liečenie vzťahu takisto medzi vami a vašou dušou. Ide mi tu, pokiaľ ste vy nenasledovali v tom živote, mohli ste mať nejakého autoritatívneho otca, alebo ste sa tak mohli cítiť narodením sa tu na zem, do tejto spoločnosti, ktorá je veľmi striktná. Všetko sa nejak musí robiť, hej. Sa preberáme teraz len postupne, začíname otvárať oči a robiť prvé kroky von zo silne patriarchálneho systému, hej. Takže naozaj sme tu mohli mať pocit, že všetko sa musí robiť podľa toho, ako to niekto diktuje, podľa nejakých zásad niekoho, nejakého štátu, školy, inštitúcií, politikov, otca alebo mamy diktátorskej nejakej. Že proste stále sa treba niekomu niečomu prispôsobovať a že inak nemáte šancu v tejto spoločnosti sa uplatniť. A cítim, že vy ste veľmi kreatívna duša, tvorivá, hravá, radostná. Toto je esencia vašej duše a v tomto, vy tu ide v takom vtiesnenom prostredí, ste sa cítili akože čo tu ja robím, ako v nejakej klietke mi to tu príde. Takže nejde tam o to riadiť sa, proste už zostať v tomto a rozmýšľať v zmysle, že ako to urobím správne, aby som šiel podľa pravidel spoločnosti niekoho alebo podľa tradície. Vy dostávate nové nápady, ktoré máte tu realizovať a byť sám sebou. Počúvať, nasledovať tú svoju tvorivú iskru v sebe, pretože máte dokonca viac možností na výber. Mi tu ide sloboda výberu. Máte tu toho viac. Ako toto dopadne, Spirit, please? Toto sa mohlo týkať úplne hocičoho, aj toho, že koho si mám zobrať za muža, alebo čo, proste čo sa, veľmi silné presvedčenie, to, čo sa odo mňa tu očakáva, mám taký pocit. Hej, no presne, je to tu zaviazanosť úplne nejakým diktátorským systémom alebo otcom, hej, nemôžem si pomôcť. Aj tu tá veľkňažka, je tu to vnútro, vaša duša, ženský princíp je veľkňažka. Totálne ženský princíp, ktorý vás vedie, tá vaša duša, to vaše ticho, to cítenie, intuícia za novými príležitosťami. Preč od tohto systému. Rada je chráň si sama seba. Chráň si to svoje. Chráň si tú svoju iskru. Chráň si tie svoje nové možnosti, ktoré ti prichádzajú. Nechoď podľa nikoho a ničoho, mi tu ide. Môžete sa tu rozhodovať, nech je to v čomkoľvek. V láske, v práci, ohľadom financií. Chráňte seba samého, mi tu ide zhora rada. Pred takýmito vplyvmi. Už je to za vami. Byť v prítomnosti. Už vám nič nehrozí. Otvorte sa novým možnostiam. Počúvajte ten váš oheň vo vašom srdci. Oheň vašej duše. Tá iskra vašej duše. Môže tu prísť nejaká ponuka. Môže to byť, ale ide mi tu, otvorte sa, naozaj mne tu ide hodne... Umenie. Niekto sa tu naozaj môže začať venovať viac umeniu.
Môže sa to týkať aj lásky, vytvorenia rodiny, to s kým vytvoríte svoju rodinu alebo niečo podobné. Ale každopádne tu ide o naplnenie, vaše šťastie, ktoré si vy máte chrániť a ochránite si ho, keď pôjdete podľa seba. Keď vy pôjdete podľa seba, tam idú mi tu aj, že môžete stretnúť naozaj tých správnych ľudí, ktorí budú rovnako naladení ako vy. Toto tu ide. Aj spriaznená duša, aj láska sa tu môže objaviť, keď vy nastúpite na tú pravdivú cestu podľa vašej duše. Otváranie nových, prosperujúcich možností počujem. Blahobytu. Treba byť tomu otvorený. Vám príde, splní sa vám ten váš sen. Je tu na ceste k vám spravodlivosť, ale je potrebné byť samostatný, samostatná, nezávislá od nárokov iných a ísť si za tým svojim. Nedať sa zviazať nikým, ničím, ani svojimi vlastnými obmedzujúcimi predstavami na základe minulosti. Aj tu karta slnka, to znamená úspechu vnútorného dieťaťa, seba vyjadrenia, radosti, užívania si života. Takže krásne čítanie, skupinka číslo 1. Budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť do komentárov. Samozrejme, tí, ktorí sa vám páčilo čítanie, budem samozrejme veľmi rada, keď mi dáte like, keď sa zapíšete na kanál, môžete kliknúť na zvonček, ak chcete vedieť vždy, keď uploadnem, keď natiahnem nové video na YouTube. Budem sa na vás tešiť a majte sa krásne. Držím vám palce. Tak a vítam tu už skupinku číslo 2. Takže poďme na to. OK. Takže vítajte skupinka číslo 2. Vy ste si vybrali túto kartičku Wise One, to znamená múdra pani. Rast v rámci tvojej súčasnej situácie, čo je presne to, na čo sa dnes pozeráme, takže super. Modrý motýlik, to sedí. Môže to mať niečo do činenia so ženským princípom. Takže sekundu, so family, ja si to tu ešte trošku upracem po predošlej skupinke. Dobre. Takže mali ste tam schovaté aj ďalšie karty. Tuto je Kamakura, jednanie. Že vaša energia momentálne môže byť dosť roztrieštená na viacero smerov. Cítim, že niekto tu nevie, čo má robiť, čo je dôležité a do čoho investovať svoju energiu, alebo ktorý je ten smer, ktorý je ten správny a preto je možné, že investujete do viacerých projektov, situácií, ľudí naraz. Alebo je možné, že sa správate aj takým spôsobom a za chvíľu úplne iným spôsobom, lebo neviete dobre zhodnotiť situáciu. Ide mi tu, že sa tu jedná o, môže to byť partnerský vzťah, alebo teda vzťahy s druhými ľuďmi, alebo teda naozaj partnerský romantický vzťah. Ide mi tu, že niekto tu môže mať nejaké problémy v rámci vzťahu. Ak sa nachádzate vo vzťahu, tak je to pre tých, kde vy ste si možno ten vzťah idealizovali nejakým spôsobom, alebo ak si hľadáte partnera, takže máte pocit možno, že aké teda tie očakávania možno máte od toho partnera a cítim, že niekto tu môže vyžadovať možno trošku aj nereálne veci od toho súčasného partnera alebo od toho partnera, ktorého si hľadá. Môže to byť na základe nejakých predošlých sklamaní, ale zároveň tu cítim, ako keby toto mi tu ide skôr zhora intuitívne, že ako keby ste od toho partnera chceli, aby sa vám prispôsobil
aby úplne, že napríklad veril tomu, čo vy veríte, aby robil veci podľa vás, ako vy si predstavujete, alebo toto môže byť aj naopak, že vy sa cítite v nejakom vzťahu takto, hej. Že máte takéhoto partnera, ktorému možno sa cítite, že sa musíte prispôsobiť. Ide mi tu, že taká hlavná ako keby rada pre túto skupinku, ale ešte sa na to ideme pozerať samozrejme oveľa hlbšie, ale je, že je tu dôležité pochopiť to, že tie vzťahy nám slúžia na rast. Pre niekoho ten rast môže znamenať to, že toto mi slúžilo na niečo, tento vzťah, ja sa tu poučím a proste poviem nie a idem ďalej. Ale skôr mi tu ide energia niekoho, kto fakt sa snaží o to, aby ten partner absolútne vo všetkom sa podobal na ten jeho ideál a súhlasil proste s nejakými vecami s ním a je možné, že pritom nevidí nejaké svoje vlastné chyby. Môžu tu byť nejaké dogmatické predstavy, niečo čo není OK, ale a chce, aby ten partner išiel vlastne podľa tých dogmatických nejakých predstav. Ale tu ide o to prijatie jednak, že každý má aj svoju slobodu a každý môže vidieť tú pravdu inak. A je možné, že aj ten partner vám má čo povedať. Je tu potrebné vidieť ako keby, že v tejto situácii vy máte rásť. A že môžete rásť spolu s tým partnerom, pokiaľ budete ochotní vlastne prijať, ok, Spirit, ďakujem, ide tu prijať nedokonalosti toho druhého človeka a nedokonalosti svoje a to, že obaja sa učíte jeden od druhého, že nikto tu není obeťou. Mne tu viac ide o to, že ako keby do tej situácie, že niekto tu má pochopiť a ostať v tom vzťahu s tým, že obaja sa máme čo učiť a posúvame sa ďalej. S tým, že je tu taký na konci naozaj ten vnútorný mier, zmierenie sa s tou situáciou, ale pre niekoho to môže byť, áno, opúšťam túto situáciu, tento vzťah, alebo tento prístup k ľuďom vo všeobecnosti. A uvedomujem si proste, áno, všetci máme svoje svetlé stránky, tmavé stránky, príjmam to, som s tým v pohode, som s tým OK. A teda odchádzam z toho vzťahu. Hej, ja tu nemôžem samozrejme nikomu, toto sú kolektívne čítania, takže vy už sami si určite viete nacítiť, že čo treba robiť, ale idú mi tu tieto varianty. Každopádne v obidvoch prípadoch je tu vstupujem do svojho vlastného mieru, uvedomujem si a príjmam tých ľudí takých, akí sú. Nechcem od nich, aby sa menili alebo menili podľa mňa. Určite sa nám tu objavia ešte nejaké iné informácie. Toto je len začiatok, tak toto cítim. No. Takže môže to byť nejakým spôsobom do toho spojené náboženstvo alebo niečo, v čo verí, kto v čo neverí. Je tu nejaká múdrosť s tým jablčkom. Múdrosť, ktorá sa skrýva v tejto situácii, a je tu prijatie vlastne yin a yang, to znamená prijatie svojich temných častí a temných častí v iných ľuďoch. Toho tieňa vo mne, tieňa v iných ľuďoch a že spolu sa vlastne učíme, spolu rastieme. Na to sú takisto tie vzťahy. Aj na užívanie si, aj na radosť, ale aj na rast a poučenie sa. OK. Poďme sa pozrieť ešte na cez tieto karty. Čo vám to tu chce povedať? Udrž svoje srdce otvorené. Zanechaj minulosť.
a riať sa svojimi pocitmi. OK. Takže vy tu intuitívne už máte, viete, ktorá z tých možností je treba pre vás. Čo máte robiť v nejakej situácii. Je možné, že v minulosti ste sa neriadili až tak tou intuíciou. Teraz je ten čas, kedy sa ňou riadiť máte, kedy sa to učíte. Idú mi tu aj tieto karty pri vás. Vina. Rozhorčenie, to tu cítim takisto, ako je v skupinke číslo 1. Hovorím, tieto týždne je to, hej, sa kadečo čistí, takže... No, je tu hodne toho hnevu, rozhorčenia. Stali sa nejaké situácie, hej, snaží sa tam nájsť vinník. A hej, aj toto mi tu išlo, že vinník, že vlastne kto je vinný, zodpovedný za čo, kto nie. A akým spôsobom. Ide mi tu uvedomenie si toho, ako vy ste takisto participovali na tom, čo sa vám stalo. Hej. Uvedomenie si, hej, tam ide vlastne naozaj o to uvedomenie si svojho tieňa, takisto, hej, kde bola tá moja participácia, spoluúčasť na tejto situácii. A tam prichádza vlastne, sa vám do rúk dostáva tá sila. V tom spočíva vaša sila vo múdrosti, ktorú vy dostávate cez túto skúsenosť. V tom, aby ste na budúce už mali istotu, že to, čo tvoríte, je pre vás zdravé, je pre vás dobré. Naozaj niekto tu má niečo ukončiť, niekto to má len pochopiť a rásť ďalej spolu v dvojici, hej, alebo teda v tých medziľudských vzťahoch. Nie všetko sa hneď musí končiť rozchodom, hoci cítim, že pre niektorých je to aj to. Ale pokiaľ tu nie je možný spoločný rast, hej, a spoločný cieľ, spoločná komunikácia. Ale je tu potrebné zároveň to uvedomenie si slobody výberu a rešpektovanie slobody výberu toho druhého človeka. Ešte niečo, Spirit, čo sme tu... Hej, je to, čo vy s tým človekom tvoríte. Ak je to, čo sa týka práce, môže to, čo vy tvoríte v prospech ľudstva. Čo vy si chcete tvoriť do budúcna. V súvislosti so vzťahmi. Či už partnerskými, romantickými, rodinnými, to je jedno, alebo vzťahy v zmysle budovanie lepšej spoločnej budúcnosti pre tento svet, pre túto spoločnosť. Je tu nejaká príležitosť, ktorú ste možno mali a cez túto príležitosť sa vy máte navrátiť, tu nastalo liečenie. Je možné, že ste tu spoznali niekoho, alebo váš manžel, partner vám zabrnkal na vaše strunky, kde vy máte nejaké zranenia, ktoré môžu pochádzať aj z minulých životov, alebo z tohto života. Ale toto je pre vás príležitosť na to, aby ste vy si zvedomili znovu ten váš tieň, a vrátili sa, urobili tú alchýmiu spracovania toho tieňa vášho, pretože vy môžete riešiť veci len za seba, nikdy nie za druhých, to je ich zodpovednosť. A tým spracovaním a liečením vy sa vraciate znovu k samému sebe. Hej. A svojej Aquarius, vodnár, k svojej v podstate originalite, špeciálnosti. Zobrazuje sa tu často momentálne vodnár a Pluto, pretože to Pluto prešlo z toho kozoroha do vodnára a urobím na to aj video, lebo to tu bude na 20 rokov a sú tu veľmi silné energie, tak Pluto ako Urán, ktorý vládne vlastne vodnárovi. A vidím v kolektívnych čítaniach, aj podľa mailov, ktoré mi píšete,
na osobné čítania, že toto tu má dosť veľký vplyv, takže pozrieme sa na to a vidím to aj dnes v čítaniach, aj v jednotke, aj tu bolo naozaj, čo sa týka toho byť sám sebou, v súlade sám so sebou. OK, máte tu kozoroha, 12. dom a slnko. Takže naozaj sa jedná o to, kým ste, o tú autenticitu a práca na tom, aby ste vy boli jednali v súlade sami so sebou. A v tej 12. to je hodne, teda ten 12. dom je hodne o liečení, o spiritualite, o samote, o koncoch, karme. Je to o tom, čo je neznáme, o našom nevedomí, o nejakých zväzujúcich presvedčeniach, nevedomie. Hej, takže naozaj toto je silné, to, čo sa vám dialo, nejaká situácia, ktorá sa vám pravdepodobne stala v nejakej oblasti, tak má to pre vás toto. K tomuto vás to chce doviesť. K ukázaniu toho, čo ešte nemáte spracované, k vyliečeniu a posunutiu sa. Poďme sa pozrieť trošku na tie bloky. Čo sa vám tu týmto, ešte okrem toho, čo sme videli, už rieči. A to sa pozrieme za pomoci týchto kariet. S tým, že ja nevidím teraz, kde som dala knižku od tohto. Aha, OK. Dobre. Takže, aké nevedomé bloky? Čo sa to tu lieči? Prečo si skupinka 2 manifestovala to, čo si manifestovala a ako to zmeniť? Ako si má manifestovať uzdravenie alebo niečo lepšie? Takže maternica vyšla aj v skupinke číslo 1. Ak vás lákala alebo ste sa nevedeli rozhodnúť, môžete si to pozrieť. Pečenie, tu ten hnev. Mars, tu je hnevu. Tu je hnevu skupinka číslo 2, čo je v poriadku. Je to prirodzená reakcia na nejakú situáciu. Netreba to potláčať, ale tiež treba to správne uchopiť, aby ste v tom hneve sami pre seba, pre vaše dobro neboli moc dlho. OK, takže maternica 14. Chýba ti radosť zo života, nie si šťastný, pretože stále očakávaš, že ťa šťastnou urobí niekto iný. Ale ved, že pokiaľ prameň radosti a šťastia neobjavíš sama v sebe, nik a nič ti nepriniesie skutočnú radosť ani práve šťastie. Čo najskôr začne byť tvorivá, hravá, kreatívna a šťastie a radosť sa ti otvoria aj same. Na fyzickej úrovni pomáha rúžová farba a mrkvová šťava, do rovnováhy treba dať materinskú lásku. Liečivá mantra som vo svojom tele spokojná a šťastná. Obličky 19, hej, takže tuto niekto očakával, že tú radosť mu dodá ten druhý a on nie a nie. Niečo tam väzilo. Obličky, neprechovávaš dostatočnú dôveru k sebe a svojim pocitom. Tvoje vzťahy nie sú harmonické a vyvážené. Neustále neustále pociťuješ strach, že niečo alebo niekoho stratíš. Pochop ale, že sa bojíš čohosi, čo v skutočnosti neexistuje a zbytočne si tak sťažuješ život a hážeš polená pod nohy. Nemôžeš totiž stratiť to, čo nevlastníš. A my nikdy a nič nikoho nevlastníme. Hej, tuto mi išlo vlastne to, že chcem, aby ten druhý bol podľa mňa, stoj čo stoj, preto aby som zase niekoho nestratila a možno opätovne nejaké sklamania predtým. Pochop ale, že sa bojí, toto som čítala, nemôžeš totiž stratiť to, čo nevlastníš a my nikdy a nič nikoho nevlastníme a každý má tú slobodnú voľbu. Všetko máme len zapožičané na istú dobu, bez toho, aby sme niečo alebo niekoho vlastnili. Na zem prichádzame a rovnako z nej aj odchádzame. Príjmi to, tvoje vnútro sa rozjasa a tvoje vzťahy sa uzdravia. To je to prijatie tam. Prijatie toho človeka, aký je, nesnažiť sa ho zmeniť. Kvôli tomu, že mám strach zo samoty, mi tu ide z opustenia. Tmavo-modrá farba,
A máte tu modrú. Pobyt vo vysokohorskom prostredí, príroda. Do rovnováhy treba dať vzťahy, určite toto mi tu ide od začiatku. Liečivá mantra, žijem slobodne a nezávisle. Sloboda a nezávislosť, presne tak vám, aj tomu človeku. V tých vzťahoch. Ide mi tu aj strach zo samoty, strach zo straty, strach zo samoty. Pečeň. $20. Hnevá ťa, že nemáš všetko pod kontrolou. Nevieš sa tešiť z maličkosti ani z toho, čo práve máš. Uvoľni sa a dívaj sa na svet z nadhľadu. Namiesto napätia si dopraj smiech a užívaj si život aj všetky skúšky, ktoré ti prináša. Ber s humorom. Je ten odľahčený prístup. Hej? A naozaj ide mi tu veľmi treba dať do rovnováhy, cítim vďačnosť. Vďačnosť a sústredenie sa na prítomný okamih, nie na to, čo chcem. Mne tu ide fakt stále stoj, čo stojí do budúcna. Potom je to, že, lebo ten druhý mi to má priniesť, zabezpečiť, a keď to nemám, tak sa mi zbortí celý život. Hej? Na fyzickej úrovni pomáha zelená farba, pobyt v lese, žerucha. Do rovnováhy treba dať hnev, liečivá mantra, všetko sa deje pre niečo. A ja nemusím mať všetko pod kontrolou. Teším sa z toho, čo mám. A už chápem tým pádom tú pannu, morskú pannu. To je, že pusti to, nech sa veci vyvíjajú. Niekto tu nereaguje podľa vašich predstav. Nechajte, nech sa veci vyvíjajú same od seba. Nech sa ten človek prejaví. Buďte vy... nechajte to plynúť. Proste to sa same vyvinie. Ak to má spieť ku koncu, tak to bude spieť ku koncu a to znamená, že je to pre vás to najlepšie, čo sa vám môže stať. Ide mi tu také prijatie, že možno zase niečo nevyšlo alebo že sa máte vydať iným smerom, ale tu vám strašne veľa energie unikalo. Niekto tu má možno pocit, že má málo času z nejakého dôvodu, ale netreba sa riadiť týmto. Tým nič nedokážete, keď sa budete obávať kvôli času. Vážiť si to, čo máte, tie poklady, ktoré máte vo svojom živote teraz. Ten čas využívať lepšie. Mi tu ide sám pre seba, pre to, čo vás baví, pre to, čo vás naplňa, pre starostlivosť sami o seba, o svoj život. Vážiť si to, čo momentálne v tom živote máte. Užívajte si to, čo tam momentálne máte. Mars. Mars je mužská energia. Nepotláčaj svoju agresivitu, lebo potlačená agresivita potichu ničí tvoje zdravie. Možno aj hlavu, ak s tým máte záne prázdninu. Kartu nos pri sebe, ak ti chýba energia. Chýba vám energia, pretože nie že vám chýba, vám nechýba energia, vy ju dávate tými nesprávnymi smermi. A do ľudí situácií, ktoré máte nechať tak a vy máte sa sústrediť na seba. Na to, za čo ste vďační, to, čo vám v živote ide. Mi tu ide, pozrite sa, kam ste sa už v živote dostali. Pozrite sa na to, čo ste už všetko zvládli, čo ste dosiahli, na to dobré. Vaječníky, to tiež bolo v skupinke. Je to karma. Je to karma aj s tou 12. Karma, liečenie, toto ste si tým mali prejsť. Ešte mi tu idú tieto plúca. A hlava, kde tu tá hlava? Karma dharma, to znamená, tým, že si vyriešite tú karmu, to znamená, to, čo ste sa prišli naučiť, je tu pre vás dharma. Dharma je to dobré, čo máte zažívať, keď si spracujete tú karmu. Čo automaticky, keď si niečo vyliečím, tak sa mi otvorí priestor pre niečo nové. To tu ani nejde ďalej, ale skôr pozrieť toto. Toto mi tu ide fakt silno. Darbu nemusíme, to vieme, ale tá hlava... Vyjadrite ten hnev nejakým spôsobom. Skupinka číslo 2. Choďte sa vykričať do lesa, porozprávajte sa s nejakou kamoškou, kamarátom, proste s niekým. Dajte to zo seba von, alebo tvorivým spôsobom, tancom. Hrou na nejaký hudobný nástroj. Ak susedov nevyrúti z toho. Bože, hlava. Neviem nájsť hlavu. Neviem nájsť hlavu. 10. Tak veľmi a za každú
cenu sa chceš zapáčiť druhým, až ťa z toho bolí hlava. Pamätaj ale, že takéto konanie nie je len zbytočné, ale pre teba aj škodlivé. Ak sa totiž rozdávaš na úkor seba, druhí si ťa nikdy nebudú vážiť. Na fyzickej úrovni pomáha strieborná farba a magnézium. Na relax, OK. Do rovnováhy treba dať seba istotu. Mám dostatok sebalásky a nepotrebujem sa zapáčiť druhým. Niekto tu nereagoval podľa vašich predstav na vás. Ale je to v poriadku, lebo ten pravý človek, ktorý je pre vás, vás bude chcieť takých, ako vy ste. Sa mu budete páčiť taký, ako vy ste. Takže to nemá význam bojovať od niekoho, kto nevidí tú vašu hodnotu. Pľúca 21. A tu ich mám. Okay. Si pripútaný k nejakej osobe alebo majetku. Od tohto puta sa nedokážeš vnútorne a citovo oslobodiť. Netrúfaš si na plné ústa povedať to, čo si myslíš, lebo by si chcel za každých okolností vyzerať pred druhými ako dobrý. Alebo sa bojíš tej straty. Hej. Že keď budete sám sebou, poviete si to, čo si myslíte, že toho stratíte tú osobu. Tvoja duša s tým ale nesúhlasí a nebude môcť voľne dýchať až dovtedy, pokiaľ svoj postoj nezmeníš. Na fyzickej úrovni pomáha metalická farba, napríklad sivá, zlatá, strieborná a pobyt pri mori. Do rovnováhy treba dať smútok. Liečivá mantra, som slobodná bytosť a môžem si povedať to, čo si myslím. Bude s vami taká fakt bojovná energia, skupinka číslo 2. Takže nebojte sa nič, určite to, čo sa deje, je na niečo. Máte tú energiu preorientovať na perspektívne veci a hlavne mi tu ide sami na seba. Na sebalásku, sebaistotu, sebahodnotu, na veci, ktoré vám robia dobre, ktoré sú pre vás zdravé, kde sa oplatí namieriť ten váš šíp. Je tu obrovská strata energie na niekoho, na niečo a viacerými smermi a môžete byť dosť unavení. Dobre, pozrieme sa, zakončíme to tarotovými kartami, tromi iba. Samota. Tu, čo je problém, je hlavne samota. Je tu potrebné, pomôže vám tvorivosť, kreativita, veci, ktoré vám bavia, dostať sa z tejto situácie, v ktorej momentálne ste. To bude pre vás liečivé. Tvorivosť a ukončiť niečo. Je tu svet 21. Končí sa vám tu nejaký cyklus karmicky pochopenia, možno aj viacerých situácií vo vašom živote, kde sa odohrávalo možno to isté dookola. Máte sa posunúť, za to sa pýtame, ako sa posunúť v nejakej situácii ďalej. Niektorí z vás naozaj toto musia ukončiť, tento vzťah. To už musíte vedieť vy, či v ňom máte rásť, alebo ho ukončiť. Alebo keď je to moc zložitá situácia, neviete, určite osobné čítanie. A u niekoho je tu koniec karmického cyklu a pochopenie, prečo sa vám opakovali. A je tu zásadná vec, vlastne tá sebaláska a viera. Mi tu ide, že je tu niečo lepšie pre vás. A hodne môžete to zvládať naozaj tým, že OK, ďakujem Spirit, že vy pôjdete, že vy manifestujete, mi tu ide zhora nedostatok, pretože sami cítite v tom nedostatku. To, čo vám pomôže, čo vám radia zhora. Je tu nejaká minulá trauma, tu môžete tu mať depresie alebo besenné noci, strachy, môžete mať zlé sny momentálne alebo úzkosti. A je to pre veci z minulosti. Naozaj sa vám tu liečia veci z tej minulosti, ktoré súvisia s tými témami. Ako z toho von je cez tú cisárovnu. Energia cisárovnej je o tom, že ja viem svoju hodnotu jednak a ja som tá hojnosť. Ja mám v sebe všetko.
Mne tu ide ešte niečo vám tu vytiahnuť. Ja mám v sebe všetko, čo potrebujem. Nehľadám zo zúfalstva, aby som nebola sama. To je to najhoršie, čo môžete urobiť. Tam je dôležité spracovať si ten smútok zo samoty. Ja viem, že je to ťažké, to nikto netvrdí, ale keď si človek naozaj hľadá toho partnera z toho pocitu samoty, nedostatku, zúfalstva, není to dobrá energia, ktorá vám priniesie niečo dobré. Naozaj je tam ísť do tej cez tú tvorivosť, samozrejme pracovať s tými pocitmi, cez prírodu, robiť veci, čo vás bavia, sústrediť sa na to, čo máte, to, čo ste už dosiahli, pretože ide mi tu, že toto mi tu ide ako veľmi dôležité. Niektorí prehliadate to, čo ste už v živote dosiahli. Kam ste sa v živote dostali? Čo všetko ste zvládli? Kde ste boli pred rokom, pred niekoľkými rokmi? Je možné, že sa vám teraz zopakovala nejaká situácia, ale je to len také pripomenutie toho, aby ste si vedeli lepšie určiť ten vlastný smer, aby ste sa dostali do toho pocitu hojnosti. Ja som hojnosť, ja všetko mám a ja si dokážem a do tej tvorivosti, tvorím v radosti si ten svoj svet a som vďačná za každú maličkosť a z tej hojnosti si tvorím vlastne ten môj svet a ďalšie vzťahy, z tej naplnenosti vnútornej. Je tam liečenie jednoznačne, tu mohol byť rozchod a tak ďalej. Mohli ste mať nie spoločné ciele, čo chcete dosiahnuť, ale tlačiť niekoho do toho určite nemá význam. Vy máte sa momentálne rozhodovať naozaj úprimne podľa svojej intuície, srdca a cisárovna nikdy nikoho nenaháňa. Cisárovna vie svoju hodnotu a dovoluje, znova je to ten ženský princíp, prúdiť so životom, nechať veci, nech sa vyvíjajú prirodzene ako majú, pretože vie, že vždy bude OK, že sa to vyrieši a že to správne jej príde, čo ja takisto cítim pre vás, skupinka číslo 2. Super. OK. Dúfam, že sa vám čítanie páčilo, že vám bolo prospešné. Budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť do komentárov. Skupinka číslo 2. Môžete sa zapísať na kanál, tí, čo nie ste, naozaj nám to všetkým pomáha. Ak sa vám čítania páčia, dať na zvonček kliknúť a chcete vedieť, aby sa vám, keď dám nové video sem na YouTube. A ďakujem vám krásne za vašu pozornosť, želám vám pekný tento ďalší adventný týždeň, moc to nepreháňajte s tými naháňačkami všetkými a tak ďalej. Dobre, poďme sa pozrieť na skupinku číslo 3. Ahojte, skupinka číslo 3, vítam vás pri vašom čítaní. Takže vy ste si vyťahli túto kartičku Lady. Užívaj si rast a dostaneš za to odmenu, dostaneš za to tú úrodu. Je to energia hodne cisárovnej starotu, takže je to veľmi pekná energia. Tak, som zvedavá. Dnešná téma je teda, ako sa mám poučiť z tejto situácie, čo mám pochopiť, alebo čo môžem urobiť inak na to, aby som sa posunul ďalej v nejakej svojej životnej situácii alebo oblasti. Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Vy tu máte Victory, rast. To znamená, končí sa vám tu nejaká etapa, začína sa nová, pretože ste sa posunuli na novú spirituálnu úroveň. Boli tu nejaké aktivácie, kódy, astrologické aspekty, niečo. Možno ste mali narodeniny alebo niečo, vtedy sa končí jeden cyklus, začína sa druhý. Je tu naozaj uzatváranie nejakého cyklu a začínanie nového. Ja tu cítim prebudenie, uvedomenie si vecí, rast, transformácia. Počujem takisto napojenie sa tak na zem, ako aj na Boha, na niečo s čakrami, čistenie čakier. Ide mi tam hodne zrak na tie čakry. Aktivácia. OK, poďme na symbolón.
Wow, ok. No, to, čo sa vám tu čistí, je ako keby situácie v živote, mohli ste sa tak cítiť v minulosti, môžete sa teraz. Je tu nejaké oslobozovanie sa od upírskych energií, upírizmu vo všeobecnosti. Ale nejde mi tu proste, že len ste stretávali ľudí, ktorí vás chceli využívať, možno ich teraz máte vo svojom okolí niekde alebo niečo, ale väčšinou je toto spojené aj s tým, čo mnohí nevidia alebo si neuvedomujú častokrát, že takisto my sme tí upíri, každý z nás bol niekedy v živote upír a je to v zmysle, vždy keď sa cítime obeťou, čo vy ste sa v minulosti cítili obeťou vo veľa situáciách, mohli ste zažiť naozaj ťažké veci. A vtedy ste sa cítili obeťou. Či prirodzené, je to ľudské, ale treba s tým vedieť pracovať už kvôli nám samým. A to vám do života, keď sa cítime obeťou, mohlo jednak manifestovať nejakých tých agresorov, ale čo som chcela povedať, keď sa my cítime ako obeť, znamená to, že niekomu dávame moc nad nami. Keď ja som obeť, tak niekto nado mňou musí mať logický moc. A tým pádom takisto to znamená, že ja som závislý od toho človeka nejakým spôsobom. Upír je závislý od dotácie niekoho proste zvonku. Energie, peňazí, lásky, pozornosti zvon. Toto je to, čo sa vám tu mení. Ide tu o to, aby ste pochopili, že tienisté stránky aj vo vás, aj v tých ľuďoch. Nesnažili sa niekoho obviniť, ty si ten zlý, ja som ten dobrý. Aby ste prijali to čierne aj to biele sami v sebe, aj v iných ľuďoch a pochopili ste, že všetci sme jedno. Aj tí ľudia, aj my a aj to dobré v nás, aj to zlé v nás. To prijatie. Hej? Takže toto sú také základné energie. Poďme sa pozrieť ďalej. Čo vám to tu ešte chce povedať? Je to zatiaľ dosť také jednoznačné, alebo takto. Idem najskôr na tie astrokocky. No, takže. No, takže znovu je tu číslo 8, teda je tu dom, astrologický dom 8, ktorý je jednak môže byť o financiách, ale aj o energii, kundalini, energia. A aj toto znamená kundalini, energia. Niečo sa vám tu skupinka číslo 3 aktivovalo. Je tu veľmi aktívna kundalini energia. A už som to spomínala, myslím, aj v skupinke číslo 2, že odkedy som urobila to video Solárna žena, ktoré odporúčam, je aktivácia ako keby plamene ohňa duše, ktorý nás čistí zvnútra a všetky tie bloky v tých čakrách ako keby sa rozpúšťajú. Je to veľmi silná ako keby oheň transformácie, ktorý spôsobuje nejaké čistenie. To je taký detox, očista, aj s tým retrográdnym Merkurom a tak ďalej, ktorý je do toho 15. decembra. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. A máte tu kundalini. Ide mi tu mužský, ženský princíp, ešte skupinka číslo 3. Môžete riešiť niečo medzi mužmi, ženami a vzťahmi, medzi mužmi, ženami vo všeobecnosti. Máte tu raka. Tá osmička, 8. dom takisto môže byť o intimných záležitostiach, sexualite, o tom, kam investujeme svoj čas, peniaze. Môže to byť ale aj o dedičstvách, o materiálnych záležitostiach, vlastníctvách. Je tu rak a je tu Pluto. Takže Pluto. Máme tu toho vodnára, teda Pluto išlo do vodnára, tak? Na to takisto urobím to čítanie, lebo sú to energie, ktoré tu budú ďalších 20 rokov.
A je to cítiť. Je to cítiť na vašich osobných mailoch, čo mi posielate, aj vo všeobecnosti, na tých energiách. Je tu niečo, čo sa týka ženského princípu. A premeny, je tu niečo, čo sa týka pochopenia toho, kam vy investujete ako ženy svoju energiu. To je asi, neviem, či nebolo dobre zamiešané. Ešte raz, nejde. Môže stať, please. Takže, čo tu má pochopiť? Skupinka číslo 3. Vy máte byť tým lídrom. Vy máte byť tým, kto má prebrať tú zodpovednosť za svoj život a aj v oblasti lásky. Je to tu uvedomenie si tej zodpovednosti, že nie ste obeťou. Toto mi tu ide na jednej strane. Sústrediť sa na to pozitívne, zrelaxovať sa a veriť, že vy dosiahnete v tej láske, boli tu možno nejaké sklamania a tak ďalej, to, čo vy si želáte, že je to možné. Ale treba tie opraty, aby ste zobrali do svojich rúk v zmysle, že naozaj sa pozrieť na to, čo vám spôsobovalo tie skúsenosti, ktoré ste v tejto oblasti v živote mali a niečo s tým spraviť. A to je to, čo vám prinesie to ovocie. K tomuto vás tento spirituálny rast vedie. Je to zlepšenie vo vzťahoch. Mi tu ide vo všeobecnosti. Takže je to byť sám sebou, originálny v tomto fyzickom svete. Je tu práca na svojom tieni. Skupinka číslo 3 určite. Máte viac dôverovať svojej intuícii, čo je to, čomu vás učila vlastne takisto táto situácia. Ide mi tu, že sa máte očistiť. Skupinka číslo 3, mne tu ide silno zhora, že je tu potrebné spraviť nejakú energetickú očistu. Vydymiť byt, používa sa na to šalvia samozrejme, ale silnejšie je, pokiaľ chcete silnú očistu urobiť, kúpiť si cez internet alebo v nejakom obchodíku EZO mirhu alebo kadidlo. Sú to živice, ktoré si dáte na ten uhlík a vydymíte tým byt, dom. Poprosiť samozrejme vždy, modlitba je tam veľmi dôležité, aj to, koho prosíte, veľmi s týmto pomáhajú skôr ženské energie, to znamená napríklad Mária, Ježišova mamina, Mária Magdalena, alebo Sara, teda dcéra Ježiša Márie Magdaleny. Ženské energie, pretože oni tak privádzajú na svet, rodí tá žena, hej, na svet veci a takisto odvádza z tohto sveta, čistí energie, či už duše, alebo energie, entity, negatívne energie. Hej, takže takisto je možné dať si solný kúpel, ale s morskou soľou, pretože tie druhé zvyknú byť umelé, takže na to pozor, to nemá efekt zďaleka taký ako morská soľ, ktorú dostať kúpiť hoci kde aj v normálnych potravinách, nemusí to byť drahá morská soľ ani nič podobné. Takisto pomáha nosiť ochranné čierny onyx napríklad, alebo turmalín, alebo podobné záležitosti. Cítim tú potrebu očistiť. Dá sa očisťovať aj kývadlom napríklad, ak viete, alebo hudbou, zvukom. Je takisto na mojom kanáli rituál, kde si vlastné meno dávate do pohára so soľou, s vodou so soľou, ale pozor, treba si tam ten postup minimálne prečítať, ktorý je pod videom a pozrieť si minimálne tú časť, kde to robím.
aby ste videli ten pomer tej soli a tej vody. Takže cítim tú silnú potrebu, mi to ide naozaj z hora, očistiť sa od minulosti a od nejakých negatívnych energií, ktoré sú momentálne vo vašom okolí. Pravdepodobne, hej, ono často, keď sme v tých procesoch očisty, tak sa stáva to, že teda tá energia, aj tá negatívna sa vyplavuje alebo k nám prichádzajú osoby z minulosti, aj v tom retrográdnom Merkúre, sa k vám môžu vrácať vaši ex alebo takéto kadejaké záležitosti. Treba ten priestor aj seba očistiť. Hej? Pretože vy máte mieriť ďalej. Je tu ascendent. Vy máte mieriť ďalej v súlade sami so sebou. Toto je tu veľmi dôležité. Znova. Byť v súlade sami so sebou. Toto tu ide vo všetkých skupinkách. Ten vodnár a originalita, kráčať podľa seba, neprispôsobovať sa nikomu. Poďme sa pozrieť ďalej. Poďme sa pozrieť na tie patrony, ktoré vám toto spôsobovali. Takýchto partnerov, upírov, ktorí vás mohli chcieť len zneužívať. Čo to ešte vo vás, okrem toho, čo sme už povedali, spôsobovalo. Takže ja tu mám tieto astrologické kartičky zdravia, kde môžu byť vnútorné orgány alebo časti tela, nemusia, sú tam aj iné veci, ale je to na odhalenie príčin. Vy sa určite, sú tu nohy, posunúť sa ďalej v živote, je tu obava, no vy sa máte, je tu obava. Obava posunúť sa v živote ďalej, rozmachu, rastu, zrenia, je tu strach posunúť sa dopredu, strach z toho, že sa situácie budú opakovať. Posledná karta Spirit. Please, the last one. No, nohy. Dnes to tu rozoberáme do hĺbky. Preto, lebo verím tomu, že všetci, čo ste tu na tomto kanáli, viete, že si ten život tvoríme sami. Takže čo máme zmeniť na to, aby sme sa v nejakej oblasti posunuli dopredu? Ok, ja si to radšej nájdem takto. Takže nohy. 17. 21. A 17. Takže nohy. Máš strach posunúť sa ďalej a tak radšej iba prešľapuješ na mieste. Kým budeš len tak postavať, nič v tvojom živote sa nezlepší k lepšiemu. Za to aj jeden krok tým správnym smerom dokáže zmeniť celý svoj život. Sám sama sa musíš rozhodnúť, či si zvolíš falošnú istotu, alebo nájdeš odvahu vykročiť do neznáma. Oranžová farba, koreňová zelenina pomáha na fyzickej úrovni. Do rovnováhy treba dať odvahu. Liečivá mantra mám radosť každej zmeny, nech už je akákoľvek. Hej, ja tu cítim naozaj, možno je to otvorenosť do nového vzťahu, kráčať ďalej proste v živote týmto smerom. Je tu neochota otvoriť sa tej zmene, posunúť sa dopredu. Falošná istota. Čo je pre vás tou falošnou istotou? Zostať zatvorený doma, nenadväzovať nové kontakty, nerozísť sa s niekým, kto vám nerobí dobré, hej, to môžu byť viacero veci. Pľúca, si pripútaný k nejakej osobe alebo majetku. Od tohto púta sa nedokážeš vnútorne citovo oslobodiť. Toto bola aj v skupinke číslo 2, ak vás ťahla. Netrúfáš si na plné ústa povedať to, čo si myslíš, lebo by si chcel za každých okolností vyzerať pred druhými ako dobrý. Tvoja duša s tým ale nesúhlasí a nebude môcť voľne dýchať až dovtedy, pokiaľ svoj postoj nezmeníš. Metalická farba, napríklad sivá, zlata, strieborná, pobyt pri mori. Do rovnováhy treba dať smútok a liečivá mantra je: som slobodná bytosť a môžem si povedať to, čo si myslím. Takže niečo tu treba vyjadriť. Potrebujete byť slobodný a počujem, ty si slobodný, ty už si slobodný. Ale je tam ten strach nechať niečo a posunúť sa dopredu. Jupiter, raduj sa zo zmien a nových postojov. Kartu nos pri sebe, ak túžiš, aby ťa šťastie konečne našlo. Jupiter ti v tom pomôže. Je to karta rastu, rozmachu. Naozaj je tu rast duchovný, ktorý vás sa snaží posnúť do toho nového. Uvedomiť si
veci a tieto bloky a posunúť sa dopredu. Žlčník. Aha, 32 a vysoký 29, 32, 29. Takže vysoký krvný tlak, najskôr hneváš sa, že ťa tvoji blízky neposlúchajú. Chcel by si, aby sa správali podľa tvojich predstav a dávali na tvoje rady. Uvedom si ale, že každý má svoj vlastný život, svoju vlastnú cestu a že každý v nej sa musí učiť sám aj prostredníctvom prekonávania prekážok a problémov. Nikoho nemôžeš na silu zachraňovať, poškodil by si tým sám sebe a svojim blízkym. Na fyzickej úrovni pomáha rúžová a zelená farba, listová zelenina, do rovnováhy treba dať agresivitu a liečivá mantra. Každý má nárok na vlastný život aj vlastné chyby. Tuto inak od vás cítim, že niekto môže aj vyžadovať nejaké veci, týmto spôsobom, že na vás robí tlak, že s niečím potrebuje pomôcť, že hento, že tamto a proste nejak vás otravovať. Ide mi tu taká otravná energia, alebo vy takto môžete pôsobiť na niekoho, ak sa niekoho silou, mocou držíte a neviete sa ho pustiť a snažíte sa ho zmeniť a dostať nejakým spôsobom do interakcie s vami. Ale tu je to naozaj o tej ženskej energii, pustiť to a nelpieť na ničom. Posunúť sa dopredu sám v tej samostatnosti. A teraz som si zavrela to druhé. A som zabudla to číslo. Aha, tuto, ok. Často bývaš zatrpknutý, žlčník a nespokojný, pretože stále robíš niečo, s čím tvoja duša není stotožnená. Buď rozhodný a prestaň bojovať sám proti sebe a uľaví sa ti. Zelená farba a do rovnováhy treba dať agresivitu, liečivá mantra. Nepotrebujem v sebe dusiť svoju agresivitu. Bez obáv môžem povedať to, čo chcem. Ale hlavne toto, robíš stále niečo, s čím tvoja duša není stotožnená. A v tom je to ísť do súladu sám so sebou. Ten vodnár a lev, čo sa vám tam zjavil. To je niekto versus ja. A pocit, že musím sa prispôsobovať, a aj to je okradanie o energie, aj to je upírizmus, niekomu niečomu na to, lebo ja sa bojím opustiť tú starú situáciu alebo vydať sa novým smerom. Hej, takže pozor na to. Dobre, poďme sa pozrieť ešte cez tarot. Len veľmi rýchlo cez 3 karty. Takže tu je rovnakým menovateľom ako v skupinke číslo 2. Tento gro toho problému je tu samota. Cítiť sa sám, môže to byť strach z opustenia, takéto záležitosti, ale je tu aj je tu aj strach zo zrady, z klamstiev, zo sebeckých ľudí, aj na základe týchto kariet. Niečom ste sa tu cítili obeťou správania niekoho, ale je to situácia, ktorá vás má doviesť k vášmu rastu. Vy tu tak trošku sa vyhýbate vidieť ten dôvod možno vo vás, alebo vyhýbate sa čeliť, mi tu ide, ďakujem Spirit, tejto situácii. A uvedomeniu si tej pravej príčiny vo vás a toho, čo vy si tu máte uvedomiť, to vás oslobodí. Videnie, uvedomenie si, osvietenie tou pravdou tejto situácie aj o vás. A to je to, čo vás tu oslobodzuje. Skupinka číslo 3.
uvedomenie si svojich hodnôt, to, čo naozaj si v živote ceníte. Ísť do hĺbky je tu potrebné takisto. Za svojim vlastným šťastím. Uvedomenie si, kde už vo svojom živote ste šťastní. Uvedomenie si toho, že je potrebné kráčať za tou vlastnou... Áno, ide mi tu, toto je dôležité, že ste šťastní. Kde ste šťastní? Akých máte vo svojom živote priateľov, alebo tých vecí, ktorých si môžete v tom živote vážiť. A ide mi tu u vás aj taký únik od tej vlastnej esencie, od toho vlastného originálneho, toho, čo vy ste. Toho... od tej vašej esencie, od tej vašej duše a kam vás vedie tá vaša duša. Je tu taký, utekáte pred tým, čo vám v skutočnosti spôsobuje radosť a pred tými novými začiatkami. Tu ide, fakt utekáte pred tými novými začiatkami. A je tu uvedomenie, ďakujem Spirit z hora, že vy si máte byť istí, že to, čo vás v budúcnosti čaká, skupinka číslo 3, sú noví ľudia, ktorí vám prinesú maximálne uspokojenie, maximálne šťastie. Môže tu byť spolupráca s ľuďmi, tvorenie s ľuďmi niečoho pekného, takisto to môžu byť aj pracovné, aj romantické, teda partnerské vzťahy. Ale je tu potrebné u vás reštaurovať proste tú vieru v to dobré. Je tu friendship dvakrát. Kamaráti, ľudia, dovoliť si príjmať, otvoriť sa novým možnostiam. Vy máte sa posunúť ďalej, máte kráčať ďalej, otvoriť sa láske. Necítim sa sám, ja som zjednotený, ja som jedno so všetkým, čo je. Nie som tu sám. Tí správni ľudia ma čakajú. Zostať silný a odhodlaný čeliť tejto situácii a vydať sa za novým dobrodružstvom, za novými vecami, pozitívnymi vecami, ktoré máte vedieť, a toto je odkaz hora, vás tu čakajú. Nové kamarátstva, ktorým sa vy máte otvoriť, ale na to je potrebné na konci balíčka release, pustiť to staré. Sami v sebe, aj vo svojom fyzickom svete. Tak, skupinka číslo 3, ja cítim, že tu bolo povedané už všetko. Držím vám veľmi palce, budem veľmi rada, keď mi dáte vedieť do komentárov. A je možné sa zapísať samozrejme na tento kanál. Ďakujem za odbery. Vidím, že viacerí z vás pozerajú, ale nie ste zapísaní, tak budem veľmi rada, ak sa môžete aj týmto štýlom jednoducho nastoliť tú harmóniu vo výmene energií. A ďakujem za každý like, komentár, rada si vás čítam. Majte nádherný týždeň, pokojný týždeň, neupadajte do týchto zhonov, ak je to možné, a rada vás tu uvidím na budúce. Držím palce, skupinka číslo 3, nech sa darí, majte sa krásne, ahojte.